Vážené dámy a páni, dobré ráno. Napriek tomu, že komunikačným jazykom zahraničných hostí je angličtina, rád by som zo pár viet predniesol v slovenčine. Je mi veľkým potešením vás v mene Fínskeho veľvyslanectva v Prahe privítať na konferencii s názvom Centrálne systémy vykurovania v Európe a na Slovensku, pojednávajúcej o veľmi aktuálnej téme pre všetky severné i centrálne štáty Európy, pre ktoré je zásobovanie teplom aktuálne po väčšinu roka. Volám sa Ari Tasanen a som zástupcom vedúceho misie. Rád by som vám odovzdal srdečné pozdravy od pani veľvyslankyne Heleny Túry, ktorá tu s nami dnes kvôli nedokladným záležitostiam nie je. Ako už iste viete, Fínsko bolo nútené od 1. septembra minulého roka zatvoriť svoje veľvyslanectva v Bratislave z dôvodu úsporných opatrení. Naše veľvyslanectvo v Prahe prevzalo do svojej kompetencie aj Slovenskú republiku. Už počas prvých 8 mesiacov bolo jasné, že nie sme schopní zaistiť Slovensku toľko pozornosť, koľko si sa slúži. V oblasti fínsko-slovenských vzťahov by sme v minulom i tomto roku mali spomenúť niekoľko udalostí. Pred rokom navštívil Slovensko fínsky zástupca ministra zahraničného obchodu, pán Matti Antonen, so skupinou 21 fínskych firiem a inštitúcií. Následne v októbri minulého roka Fínsko navštívil prezident Slovenskej republiky, pán Andrej Kiska, s ešte početnejšou obchodnou delegáciou. Počas decembra a februára sa v Bratislave konalo zaujímavé interaktívne podujatie s názvom SMART, ktoré bolo organizované fínskou spoločnosťou Solvd a prezentovalo sa prepojenie technológií na tému Smart City a Smart Mobility. Naše poďakovanie si sa slúži predovšetkým veľvyslanec pán Tibor Kralík a jeho tím aktívneho slovenského veľvyslanectva v Helsinkách za ich úsilie zintenzívniť obchodné a ekonomické vzťahy a za významné návštevy medzi našimi krajinami. Dobré ekonomické podmienky na Slovensku a v ďalších krajinách Vyšehradskej štvorky by mohli na slovenský trh prilákať viac fínskych spoločností. Obchodný deficit, ktorý Fínsko so Slovenskom má, dosiahol v minulom roku 138 miliónov eur a mohol by sa znížiť väčším vývozom produktov a služieb z Fínska. Team Finland je zastrešujúci koncept na podporu medzinárodného pôsobenia fínskych firiem systematickejším a cielenejším spôsobom. Energia v širšom smysle je sľubnou oblasťou pre spoluprácu medzi Fínskom a Slovenskom. Naším dlhodobým cieľom je vyrábať toľko elektríny, nakoľko je to možné kombinovaním výroby tepla a elektrickej energie CHP. Obe krajiny za taktiež spoliehajú na jadrovú energiu a majú 4 reaktory v prevádzke. Ďalšie 2 sú vo výstavbe vo Fínsku, kde sa naše energetické profily najzreteľnejšie líšia, je úloha plynu. Fínsko patrí medzi priemyselné najvyspelejšie krajiny na využitie obnoviteľných zdrojov energie, najmä bioenergie. Vďaka kombinovaní výroby tepla a elektrickej energie CHP sa nám tiež podarilo vytvoriť mimoriadne decentralizovaný a univerzálny energetický systém, založený na malých a veľkých energetických výrobných závodoch a rôznych energetických zdrojoch. Vytvorili sme silný segment energetických technológií.
V severnej krajine, ako je Fínsko, tepelná energia predstavuje približne štvrtinu konečnej spotreby energie. Ďalším cieľom je preto zvýšenie energetickej účinnosti v budovách. Tu diaľkové vykurovanie hrá dôležitú úlohu. Skúsenosti Fínska v tejto oblasti sa v priebehu niekoľkých desaťročí nazbierali natoľko, že naše know-how, technológie aj riešenia môžeme ponúknuť ďalej. Najnovším trendom je možnosť využitia systémov diaľkového vykurovania na chladenie v horúcich letných dňoch. Úloha Európskej únie v smerovaní energetickej politiky vo všetkých jej aspektoch sa v posledných rokoch zvýšila. Za necelé 2 mesiace bude mať Slovensko vynikajúcu možnosť ovplyvňovať jej smerovanie z pozície predsedníctva Európskej únie, keďže má svojho vlastného muža na pozíciu viceprezidenta Európskej komisie zodpovedného za energetiku únie. Menom veľvyslanectva by som chcel poďakovať Slovenskému zväzu výrobcov tepla aj fínskej spoločnosti Sold za prípravu rozsiahlej porovnávacej štúdie a organizáciu tejto konferencie pod záštitou veľvyslanectva a ministerstva hospodárstva. A tiež by som rád poďakoval našim fínskym expertom, pánovi Arto Nuorkivi a pánovi Janne Hietaniemi a fínskej spoločnosti Vexve, jeden z vedúcich výrobcov prietokových kontrolných systémov pre centrálne zásobovanie teplom a chladom. Prajem vám krásne dopoludnie a dúfam, že prínos zahraničných odborníkov, prezentácia výsledkov štúdie a následná diskusia budú pre vás inšpirujúce. Ďakujem za pozornosť.